Chcel som sa spýtať, čo proste najbizarnejšie, alebo najtrápnejšie, alebo úplne najnezmyselnejšie vás kedy rozosmialo? Spomínate si na niečo také? Kedy ste chytili fakticky, že záchvat smiechu je kokot? Úplne z nejakej veci, ktorá sa proste často nestáva, ktorú nezažívate často. Ty! Tak ja streamujem každý večer, ale... Ty, u tebe? To vím hned, Fox! Pošlu obrázek. Pošli. Fox mi pošle obrázok, čo ho rozosmialo. OK, daj sem. Hovoríte všetci ty, tvoj stream. Prečo ťa rozosmiala včela? Mucha? Už aj nepamätám. No však to hovorím, že kto si pamätá, nech povie. Luperku, ahoj, to je moc ťažké. No veď to je ťažké na spomenutie, ja to chápem. Ja by som si tiež takú vec nepamätal, len včera sa mi stala taká jedna vec, ktorá ma totálne rozosmiala a v živote sa mi to nestalo. V živote sa mi to nestalo, a som si to nepamätám a v živote som sa na tom nesmial a rozosmiali sme sa strašne obaja, to si viete predstaviť. Čiže toto neuhádne nikto. Toto by neuhádol nikto ani za 1 000 000 eur. Ani keby sme tu 20 rokov, vám pravím, tak neuhádnete, čo ma včera rozosmialo, ale na taký štýl, že som normálne si musel sadnúť na posteľ a predýchať to tak 3 minútky, možno 5. Možno 5. Počúvaj, penis ťa rozosmial. Restalo, ďakujem za 94 a všetko, 90 cm, 90 cm, kamoško, ďakujem. A vďaka tebe možno budú čerovým. Šéfo, ďakujem, celý moc zdraví Dubnického Froda Pitlíka, bro, dík. Ďakujem za 90 cm, Restalonko, ďakujem. A Špendlík ťa rozosmial? Či ja som Špendlík? Aha, jasné. Ja som Špendlík. Ty a Rez na Halloween. Áno, to viem, to sme boli pohodičke. To som mal tú žltú kokotinu. Restov dom ťa rozosmial? What the fuck? Jebol si jej do vlasov alebo do oka? No, nie, to ma nerozosmialo. Proste, rozosmialo ma to. Neviem, ako vám to mám povedať. Viete, keď máte proste pri sebe veľmi peknú ženu a úplne nádhernú a nemyslíte na nič iné, len proste na to, ak by ste ho rozbili. Áno, stáva sa vám to, lebo mne sa to stalo. Lebo mne sa to stalo a... Počas vyzliekania... Jak som sa vyzliekal, tak proste som si dal dole nohavice a bol som na ostro, nie, a bol som tak natočaný, tak mi stala cicina, že mi pleskla cicina o brucho. A spravilo to asi, že... A ja som dúfal, že to nepočula. A ja, že... Som sa zasmial, že... A ja hovorím, že... To si... Nepočula si to, že? A ona, že čo? Ja hovorím, že nič nechaj tak. A ona, že jebe. Však to plesklo jak kokot, chat. A práve v tomto momente, jak povedala plesklo to jak kokot, som si sadol na posiel a smial som sa tak 5 minút. A ona sa musela normálne otočiť a smiala sa jak kokot takto. A nech skapem do rána, jak klamem. A nech skape každý úplne, koho poznám a koho mám veľmi, veľmi rád, jak vás klamem. Skapal som od smiechu včera skoro a ona tiež a nebudem vám hovoriť kto, pretože je to jedno, možno sa to raz dozviete, ale... Toto ma nikdy nerozosmialo. Tak som sa na tom ujebával. Počúvajte, ja som si na to normálne spomenul, ja som normálne sám, ja som bol piči. Ja som bol, strašne ma to rozosmialo a hovorím si, že to musím zajtra povedať bláznom, či ich niečo takéto podobné rozosmialo. Niekedy. To je úplne najblbšia vec, ktorá ma kedy rozosmiala, ale fakticky nechápem, že som sa mohol takto smiať. Pozdravím nášho malého suchára, Lixar, ahoj, Cerus bro. Mne stojí dopredu, mne by sa to nestalo. Mne stojí dopredu. Dopredu, však aj mne, ale... No však proste som sa vyzliekala. To je jedno! Spravilo to, že... Oh! A hovorím, že dúfam, že si to nepočula. A ona, že čo? Hovorím, no nič. Jebe. Však to plesklo ako kokot a skoro som odpadol. A ona tiež. To je jedno. Len som vám chcel povedať, čo ma proste rozosmialo. Nie. Neznáme, nie. Semi, nesmej sa. Dáš Trackmaniu, dáme aj Trackmaniu, chalani, ale poďme sa zahrať CS-ko, či? Nedáme jedno CS-očko? Jednu výhru? Počúvajte, ja už som takto od rank upu. Takto, takže by som to tryhardil jak blázen a potrebujem vyhrať. No, ja nevidím rozdiel. Šéfodík za dve, ja nevidím rozdiel. Nájdi 3 rozdiely. Ja som v aute a on nie je, to je asi všetko. Bro, jediný rozdiel je, že ja som v aute a on nie. Ja vidím len jeden, inak nevidím rozdiel. Ahoj kulturista, Radoslav 47, čau bro. Robin Ranger, práve som sa zalúbil. Do koho si sa zalúbil, šéfo? Do tohoto? Môže byť? Peknúčke. Pekná farba. Ja na Mazdy moc nie som, ale pekné sú to autá. Pekné šéfe. Môže byť. To je tvoje? Tvoja cicina je rovnako dlho ako dĺžka mojho subu. Aký je to pocit? Matau. 10? Moja cicina je presne
Martin, za 10 mesiacov to bude. Za 10 mesiacov, Martin, to bude pravda. Teraz to nie je pravda, šéfo, ďakujem za 10 mesiacov. Že Orangu tam streamuje, to ťa rozosmialo, ale hej, je to bizarná vec, to je pravda. To je fakt, to sa nestáva. Burko, ďakujem za darovaný sub, šéfo. Krisoty? Krisoty, poďakujem Murovi, že ti daroval sub, šéfo. Ďakujem, chalani. Ja vďaka vám, že robíte, že robíte zlatý. Ďakujem, ďakujem. Murko, ďakujem za 100 bitov, ja som to myslel, lebo som rozprával, ale Serus, ako sa máš? Murko, mám sa super. Mám sa skvele, dúfam, že aj ty. S frajerkou už dobre, Muro? Viem, že si mal stavy kvôli frajerke, a už dobre, šéfo? Asi 2-3 týždne dozadu, alebo neviem, kedy už presne to bolo, viem, že si hovoril, že si s frajerkou. Tak, snáď už je to fresh. Dave, ahoj, pridáš si ma prosím na Steam? Jasne, že si ťa pridám, šéfe. Veľmi dobre si mi hneď poslal link, si veľmi šikovný. Veľmi šikovný a veľmi si mi to uľahčilo. Práve som, žiadosť o prístav si byla odeslána. Šéf, máš to tam, dobre? Máš to tam, bro. Nazdar, bro, goli, ahoj. Prečo bol nejaký čas subchat? Pretože neposlúchali pleby, vieš? Dosť boli takí drzí a ma to mrzelo, ale tak chcel som to až do nedele dať, až do dnes, ale to sa nedalo, pretože mi to bolo ľúto aj Semimu a Semi ma presviečal, aby som to tam švacol už normálne a tak som to aj urobil. Všakže, Semi, ale to je jedno. Chlapci, ja som vám neukázal, ja mám tričko s predkoškou. To Segra mi kúpila, počkajte. Dívajte sa na to, to ste videli niekedy tričko s predkoškou? Počkajte. Či ja som proste žaluč. Čo je prosím vás toto? Čo je prosím vás toto ako? To na čo to tu je? Toto. Čo to je toto? To mi sestra kúpila. Na čo je prosím vás toto? To je tričko s predkoškou. Čo je toto ako? To je ako, že som žaluť? To je ako, že ja som žaluť? To je predkoška. To mám aj ja? To je predkoška. Nazdar mačko, keď už sme pri tom sexa si každá žena pozná, keď je na psíka, tak je jajdro. Vagina veľa vzduchu a po sex, keď si sadne, tak prdí a môj chlap, keď počul, že vagína prdí. Čo robí? Spadol na zem a ujebaval sa ako debil. Malý Gubi, ďakujem za leca bytov šéfu. Ahoj Maťo, možno si ma pamätáš z minula. No, sľuboval som ti sub, ale nejde mi PayPal. Byty som kúpil cez PaySafe card, ale na sub nevyšlo. Zajtra ešte pošetrím, ty si šéf. Malý Gubi, ďakujem kámoško za 20 bytov. Jem na to užívaj stream, šéfo, ďakujem celý moc. Toto si isto nebudem, toto nebudem mať oblečené isto, pretože tu horím, to je teplo ako kocom. Mama, ďakujem za 100 bitov. Ďakujem za 100 bitov. Počkajte, počkajte. Siviner, ďakujem za darovaný sub. Super Mario, 2 mesiace, Super Mario, poďakuj Siviner, že vidíte, či tak daroval sub a 1000 subov opäť. Chala, ďakujem, cením moc. Ja vďaka vám, len vďaka vám môžem robiť to, čo robím. Ďakujem, ďakujem moc. Máte to u mňa, ste blázni. Cením si to strašne, strašne moc. One. Thousand club. Jednak, no, 1000 subov. Chala, ďakujem, cením moc. Máte to u mňa. Siviner, ďakujem za tie darované suby, bro. Omiro, ďakujem za 440, dobrý večer Omiro, ahoj, 4 cm, 40 cm, 40 cm, ďakujem, môžem to červím, ďakujem, chalani, máte to u mňa, si zlatý, ďakujem. ROH 4MM4, šéfo, ďakujem za sub, je to strašné a dolámal by som si jazyk. Na dnes by som skončil so streamom, pretože by som si dolámal jazyk, keby som vyslovil dvojník, bro, ďakujem za sub, vítaj suchero, neutiera si z nám svali. Dúfam, že sa ti túto frodi nebude páčiť, verím tomu, že sa ti bude, pretože tu sa ti nemôže nepáčiť. Kamoško, ďakujem, cením moc. Patrik, ďakujem ešte raz za dve a niečo tu prišlo, počkaj, počkaj, počkaj. Tu, lebo to som zasa myslel. Dominiko 99, ďakujem šéfku, ďakujem ti za dve. Ďakujem za podporu, chalani. No čau, zlasaček, ako sa máme? Čo sa dneska bude diať? Pridal by si ma potom na Steame. Dominiko, si sub, bro, pretože pridávam si subov, lebo keď som si pridával plebov, pridával som si všetkých, ale to sa nedalo, to bol strašný spam, ja som zapol Steam a mne tu zhorel počítač. Pridávam si subov, s ktorými hrám, vieš, bro. Ďakujem za dve. Jak si sub kľudne a chceš hrávať so mnou niečo, tak môžeš, kľudne si ťa pridám, dobre? A idem si prezliecť toto. To, jauký kód. Tričko, slyšal ľuďom, mám. Dám si tielko a poviem na to. Poďme niekoho rozbiť do CSK. Cítim sa dobre. A to neznamená, že budem dobrý. Len sa cítim dobre. Dám si obľúbené tielko a s týmto to musí ísť. S týmto tielkom to pôjde. Aha, s týmto tielkom to pôjde. Ideme nainštalovať svaly. Nainštalujeme svaly a... Let's go! S týmto to pôjde. Krásne. Janka, ahoj. Som rád, že sa ti váči. Ty koho, či si spravil so stoličkou? Stolička sa ošúpala časom. Jak som sa tu takto na nich mieril, tak to je biela koža a ona sa ošúpala. Mám novú stoličku, bude mi za toto smutno. Nabite mám novú stoličku, ale neviem, asi si zoberiem túto. Že? Toto je rarita. Mal by som v tejto streamovať. Uvidím ešte, možno si zoberiem túto starú nabit. Nabite mám novú, ale neviem. Na budúci, ak sa budeme fotiť, tak nestojí na kolese, prosím. My sme sa kedy fotili, bro? Kedy sme sa fotili? To tričko ti kúpil Ríško? Kevčo, čo robí noha? Ahoj, bro, ani som si to kurva nevšimol. Nie, to tričko mi nekúpil Ríško, to som si objednal.
To som si objednal na Instagrame niekde, som našiel nejakú stránku a tam som to objednal. A je veľmi pekné, presne sa mi hodí. Inštalujem svaly. Nie je tam napísané, že kedy ja sa nainštalujú, ale inštalujem svaly. To rozjebala, rozbehla sezóna s kolenami. Nie, tu sa vždycky rozbieha sezóna normálne s úrazmi. Vždy, keď začnú prázdniť, tak vtedy, teraz začali prázdniť, čo začali prázdniť a každý deň si mi písali, koľko ja som si zlomil nohu, zlomil som si ruku, vyklbil som si rameno, odtrhol som si ucho, rozbil som si krk, vyklbil som si bradavku a všetko možné. Chalaj, dávajte na seba pozor, boha jeho. To je pekné, že máte prázdniny, ale opatrne, chlapci, zdravie je len jedno. Dvakrát popremýšľajte, čo idete spraviť a potom to spravte. Je zaujímavé, že ja vás poučujem, keďže som mal dvakrát zlomenú kľúčnú kosť, dožitý som bol celý, otras mozgu som mal dvakrát, rozbitú ruku, tu mi trčala kosť, zlomená trieštiva, zlomenina 3. stupňa, všetko možné, ja som tiež nešika, ale dávajte si na to pozor. Ja vám len hovorím, že čo som zažil ja, tak nezažívajte aj vy, lebo je to zbytočnosť a je to strata času a potom si nemôžete užívať život naplne.